Žarnovická kalvária v nadmorskej výške 280 metrov je miestom, odkiaľ je jedinečný výhľad na naše mesto a jeho najbližšie okolie. Pomenovanie dostala potom, ako na jej mieste boli vysadené lipy a postavené tri kríže. Na Veľkú noc sa tam začali organizovať procesie. Až bola na tomto mieste postavená kaplnka v roku 1894 alebo 1895. Neodmysliteľnou súčasťou kalvárie sú ale zastavenia krížovej cesty. A tie na našej kalvárii až do konca minulého storočia chýbali. Na prelome tisícročí sa to ale zmenilo. Dnes vám ponúkame záznam z posviacky Novej krížovej cesty. A počas sledovania tohoto záznamu si povieme, ako sa dielo rodilo. Ešte začiatkom 90. rokov minulého storočia sa začali stretávať predstavitelia mesta s členmi farskej rady. Radili sa o návrhu prednostky obvodného úradu životného prostredia v Žarnovici inžinierky Emílie Gondkovej vybudovať na kalvárii krížovú cestu. Bol oslovený inžinier architekt Vincent Mánik z Banskej Bystrice a postupne sa zrodil projekt stavby. Jej hlavnými objektami boli 300 metrov dlhý chodník, vinúci sa serpentínovo svahom kalvárie. Ďalej zastavenia krížovej cesty, trojica krížov a 13 napodobenín sakrálnych stavieb vysokých 2,5 metra s výjavmi vo forme rytín do tabuliek z nehrzávajúcej ocele. A k tomu ešte osvetlenie s 15 parkovými svietidlami. Nové dielo nevznikalo ľahko. Veriaci farnosti darovali takmer 200 000 korún. Výdavky mesta činili okolo 250 000 korún. Štedro prispeli rakúske firmy, etablujúce sa v našom meste, a ďalší sponzori. Záverečné práce vykonávali nezamestnaní pod vedením inžinierky Emílie Gondkovej a inžiniera Rudolfa Urbana. 20. októbra 2002 popoludní nadišiel čas posviacky Novej krížovej cesty. Slávnosti sa zúčastnili kapucíni páter Félix Ján Tkáč, brat Marián, žarnovický duchovný farár magister Marcel Kubinec, kaplán doktor Jozef Meško, primátor doktor Dušan Gréger a verejnosť. Zneli slová vďaky, ale aj želania, aby si Žarnovičania vzácne dielo chránili. A môžeme sa za nich modliť. Ach, jak smutná súťa dána. Druhé zastavenie. Pán Ježíš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Keď Ježíš plní Otcovú vôľu a bere na seba kríž, berie na seba všetky ťažkosti tohoto sveta. Ako človek v tomto sa nám úplne prirovnáva, tak ako aj my, či sme veriaci alebo neveriaci. Každý človek na svete nesie ťažkosti, bremena, alebo môžeme to nazvať kríže.
Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vždy keď my padáme pod krížom, chýta sa na seba obviňovanie. Sebalútosť, zlosť nad tým, že sme znovu padli. A pritom Ježiš padá pod našimi hriechami. My sme padli do hriechu a on padá pod našimi hriechmi. Ale Ježiš to robil preto, lebo nás miloval. Preto, lebo chcel, aby my sme mali silu znovu vstať. To, že by s ňou nežalúdala, to, že by sa nenalákala. Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Keď matka stráca syna, tak je to asi najbolestnejšia vec v ľudskom živote. Možno viac ako nejaké telesné utrpenia, keď stráca svoje dieťa. A naša matka sa nám už roky zjavuje. Zjavila sa nám vo Fatime, zjavila sa predtým v Lurdoch a tak ďalej. A chce, aby sme robili pokánie. Tože by ju neľutoval, keď by ju nás pozoroval. Piate zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha pánu Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Keď som bol v San Giovanni Rotondo, kde žil vyše 50 rokov páter Pio, kapucín, ktorý bol stigmatizovaný na rukách, nohách aj na boku, podobne ako svätý František, nosil rany, najprv vnútorné, potom vonkajšie pána Ježiša po ukrižovaní. Postavili tam jednu nádhernú krížovú cestu, podobnú ako vašu. A tá socha toho Šimona Cyrenského bol páter Pio. Namiesto Šimona Cyrenského urobili tam postavu pátra Pia, ktorý niesol, pomáhal niesť Ježišovi kríž. Pre hriech ľudu bezbožného, vidí
Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Hovorí sa, že Veronike Pán Ježiš daroval za tú službu, jej daroval otlačok svojej tváre. Františkovi bolo veľmi ťažko vnímať a stretnúť vôbec aj zďaleka malomocného. Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhý raz padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Zase pád. Prečo som znovu padol? Bože, nemôžeš ma stvoriť takého, aby som už nikdy nepadal? Naše pády sa často obracajú aj rúhavo voči Bohu. Nemáme radi ani seba, pretože nie sme takí, akými chceme byť. Osme zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pán Ježiš napomína plačúce ženy, aby neplakali nad jeho utrpením, len nejakú pietu, ktorú máme vo svojom srdci, ale aby sme čosi robili s vlastným obrátením. Aby sme čosi robili s výchovou našich detí. To neplatí len pre ženy, ale aj pre mužov. Deviate zastavenie. Pán Ježiš tretí raz padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane, prečo táto stanica zas? Prečo zase pád? A už tretí krát. A už možno ani nevieme, čo by sme k tomu povedali. Ale keby bolo tvojich pádov podľa toho, ako sú naše, tak by ich bolo nespočetne.
Pánu Ježišovi zvliekajú šaty. Najväčšia potupa pre človeka je, keď ho zbavia šiat. Prídeme k lekárovi a keď sa máme vyzliekať, tak nám je ťažko. A keď ťa iní vyzlečú, tak sú to veľké rany vnútorné. A tak my vlastným oblečením niekedy, vlastnou tvárou, vlastnou maskou, zakrývame vnútornú nahotu. Jedenáste zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vidíme, koľko zloby je vo svete, koľko sa jej ukáže každý deň len v správach a koľko jej ešte nevidíme. A Ježiš prijíma toto prebodnutie, prijíma a neopetuje. Dvanáste zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Zomiera ako posledný zločinec medzi ostatnými dvomi zločincami. To miesto, na ktorom visí, malo patriť nám. Ja si zasluhujem smrť za moje hriechy. A visí tam Ježiš. Ja by som tam mal visieť spravodlivo. A on tam zomiera nespravodlivo. Trináste zastavenie. Pána Ježiša skladajú z kríža. Pana Mária, znovu sa s tebou stretáme, keď ti kladú do rúk syna, ktorého som ja zavraždil. Ja mojimi hriechmi. A ty nezlorečíš, ani nemáš v srdci voči mne nenávisť. Naopak, znovu a znovu prichádzaš a voláš, obráťte sa. Začnite žiť. Toto je obeta za vaše hriechy, aby ste mohli žiť. Aby ste neživorili. Ježiša pochovávajú. Nemal pripravený žiaden hrob. Musel sa nájsť niekto, kto by ho tam prijal. A našiel sa ten muž, ktorý ho prijal a vložil ho do hrobu, ktorý bol pripravený pre neho. Absolvoval som
s vami túto krížovú cestu na znak zahájenia tejto stavby, ktorá má slúžiť všetkým našim Žarnovičanom a nielen tým i návštevníkom. Som úprimne rád, že som s vami mal možnosť prejsť si a najmä vypočuť si množstvo myšlienok, ktoré sú svojou vnútornosťou veľmi hlboké. A prajem si, aby sme skutočne týmito myšlienkami sa riadili vo svojom každodennom živote. Vy Žarnovičania si pamätáte, ako to tu vypadalo na začiatku. Zarastený kopec, kaponka Božského srdca. Tá bola postavená v roku 1895. Minulý rok som bol v Hliníku nad Hronom, pretože celá obec slávila 100 rokov od posviacky Hlinickej kalvárie. Kiež toto dielo slúži na Božiu slávu nielen 100 rokov, ale po celý pozemský život nielen pre nás, ale i pre tých, ktorí možno teraz tu príliš nechápu, čo sa deje, lebo sú mali.